Ľubo, ahoj. Neruším, môžem? No, môžeš, ja už skoro spím, ale nech sa páči. Ja som rád, že zavolám tak neskôr, kvôli tomu, že by bol kľud a pokoj. No. Takže, Ľubo, volám ti kvôli tomu, že viem, že 13. sa uskutoční v Bratislave prvý reprezentačný zraz a prezident federácie SAKFST Milan Čížek mi vravel, že ty máš na starosti pozvanie tých ľudí, ktorí sú zaujímaví z hľadiska mužov, žien, fitness, body fitness juniorov. Vieš mi prosím ťa povedať, koho ste pozvali na tento zraz? No Igor, je tak, že nový prezident, doktor Čížek, ma poveril touto úlohou zvolať na 13.1. zraz reprezentácie do Bratislavy športovú športu a teoreticky by tam mali prísť ľudia, títo, ktorých som pozval na podklade dohovoru medzi mňou, ďalšími mojimi kolegami, Ľubom Matejčkom a doktorom Čížekom. Igor Kočíš, Marian Čambal, Laco Kuster, Rastlár, Štefan Havlík, Jan Soták, Ľuboš Maliňák, Peťo Tatárka, Peťo Kokoška, Rudolf Kopčak, Andrej Varga, Adam Cibula, Juraj Vrábel, Richard Riedl, tam mala prísť Roberta Dobošová, Janka Purdiáková, Nikola Vajterová, Eva Horváková, Jana Majerníková a z juniorov Dominika Multáňová a Adela Ondrejovičová. A juniori budú mať reprezentačný zraz neskôr, alebo ešte to nemáte jasné, že koho by ste pozvali? No, v celku pracujeme aj na tých juniorov, ale bude ďalší zraz niekedy vo februári, kedy budú pozvaní aj iní ešte reprezentanti alebo reprezentantky, tzv. Potenciálni. Ale toto sú tí, čo sme ich pozvali teraz 13.1. a ktorí by sa pripravovali buď na jar alebo na jeseň. Áno? Ale pracujeme ešte aj s ďalšími pretekármi a pretekárkami. To znamená, že na tomto reprezentačnom zraze si poviete, kto by sa pripravoval na Európu a kto sa bude pripravovať na svet, tak? Teoreticky je to tak, ale predbežne už som zisťoval telefonicky alebo písomne cez maily a tak ďalej, tak predbežne už to zhruba vieme, kto sa bude ako pripravovať, áno? Ale ešte určite budeme o tom hovoriť do 13.1. Jasne, a môžeš už teraz predbežne prezradiť, že kto prejavil záujem o akú súťaž? Samozrejme povedať, to nie je žiadne. Takže na jar s chlapcov by sa mali pripravovať Štefan Havlík, Sota, ktorý samozrejme chcú ísť aj na Arnold Classic, ale to ti vieš lepšie ako ja, lebo už bolo to prezentované aj u teba na stránke. Peťo Tatárka, Rudo Kopček, Adam Cibula, a to je asi všetko z týchto... Proste... To je asi všetko, áno. Tomáš Tabači, no to sú z tých, čo som pozval, áno. Ale pracujeme s Martinom Pivko, ktorý by sa mal pripravovať na jar, jeho brat Palo Pivko, s Henrichom Rešetkom. Mali sme aj s Lacom Koršom, ale ten nakoniec sa rozhodol, že asi sa tohto roku na jar nebude pripravovať. No a Tomáš Tabačiar by sa mohol vrátiť. Čo ty na to? Ja súhlasím. A Tomáš Tabačiar, čo myslíš, v ktorej kategórii bude? Bude medzi klasikmi, alebo pôjde do tej váhovej kulturistiky? No, zatiaľ uvažujeme o klasikoch, ale myslím, že toto ešte necháme otvorené. Môže ísť teoreticky buď 7-5, alebo tak, ale necháme to ešte otvorené, lebo je tam ešte v hre Jano Soták, je tam v hre ešte aj Heňo Rešetka, určite ako vieš, o kom hovorím. Ja vyzerá veľmi dobre. Áno, a takisto je tam aj v hre Martin Pilko, ktorý sa vrátil, alebo chce sa pripraviť na... v tomto roku, áno. Jasne, rozumiem. Dievčat, z dievčat, hovorím aj o tých, ktorí nie sú teraz pozvaní na zraz, si všimol, áno. Jasne. Inak áno, aby si bol, mám tu ďaleko viac mien, ale nepripravujú sa chlapci, áno. Proste sa nepripravujú. Kočák, Nemec, ďalej Jaseň, Mozolány, Miláček, Mamrila, Bože, Ferofeja, proste sa nepripravujú teraz, áno, ale rozprával som aj s týmito ľuďmi. Jasne, z dievčat by to mali byť, ktoré sa najviac pripravujú. Dobošová, Karasková, Vajterová, Horvátová,
Majerníková. Áno. Áno. Ale môžem hovoriť, aj dokonca som počul o Monike Korbovej, že by sa chcela pripraviť a vrátiť späť do repre. Ďalej z kulturistiek, neviem, či ti hovorím, čo Iveta Slavkovská, alebo taká Závacká Adriána, alebo Andrea Kalafutová. To tiež. Áno. Alebo Magdalena Kažimírova sa vrátila späť. Áno. Myslím, že Magdalena ona bola medzi fitnesskami, nie? Vlastne bikinkami. Ona bola medzi body fitnesskami, bola majsterka Európy juniorská. Áno, to viem. Potom si odskočila do inej federácie, ale už dlhšie tam nesúťaží a požiadala o návrat. V Prešove bola v bikinách a skončila s Jankou Majerníkovou krásne na druhom mieste. Tak. A do tej menšej kategórie, do 163 bikini, môže prehovoriť, no. Či bude, to nevieme, lebo vieš, Hamová má určité problémy, tak... No ďalej, takisto prichádza do úvahy aj Hubková Tatiana, to je prekvapenie z minulého roka na jeseň, keď ti spomínáš. Ano, ona vyzerala veľmi dobre, síce bola na mestrovstvách sveta, ale zaplatila tam tú novočíkovskú daň. Určite musím s tebou súhlasiť, áno. Takže asi takto, no a z juniorov, ktorých máme rozpracované, tak Multaňová, Máliková, i keď Máliková ešte není to na 100%, lebo bude mať maturity, Barbora Mičijanová, Ondrejovičová, Piačková, Sajdlová, z chlapcov by teoreticky prípad, všetko je to v rovine teórie, áno, aby to nebral niekto, že áno, títo pôjdu. Jasne, rozumiem. S tými zatiaľ pracujeme, samozrejme nie je vylúčené, že keď sa objaví niekto, že by nepripadal do úvahy. Tomáš Gríb, ale pokiaľ som s ním hovoril naposledy, asi pred doma dňami, tak pôjde až na jeseň. Tomáš Štefaniak, ten prekvapil, keď si ten prekvapil v Dubnici nad Váhom, vyhral 75. kategóriu. Ja som tam nebol, ale ty si ho chválil a viem, že ty si odborník. No určite, nechválil som ho len ja, ale iní, čo tomu trošička rozumejú, možno aj viac ako ja, ho pochválili. Ďalej je to Tomáš Štefaniak, to sú švagrovia inak medzi nami. Uh-huh. Ivan Klimko z Bratislavy. Prichádza do úvahy aj Roman Vavrečan, momentálne z Námestova, predtým z Dolného Kubína. Uh-huh. Takže pracujeme s viacerými ľuďmi. Vlastne som ti povedal tie mená. Samozrejme nie je vylúčené, ako som povedal predtým, že by pripadali ešte aj iní, ktorí teoreticky sa pripravia a budú pre nás nejakým prínosom. Jasne, rozumiem. Od generálneho sekretára Laca Meška som sa dozvedel, že žiadosť na Arnold Classic amatérov si dal aj Miro Hakoš. Samozrejme, nesplňal tie kritériá, čo sa týka reprezentácie. Čiže vlastne on nikdy nereprezentoval. S Hakošom nepočítate? No, čo sa týka Hakoša, keď som to preberal s Petrom Meškom, s jeho trénerom, alebo s bývalým trénerom, neviem, ako to mám povedať. Peťo Meško bol teraz cez sviatok aj u mňa tu. Na toto meno sme narazili a nevyjadroval sa ako jeho tréner. Takže necháme túto vec otvorenú s Hakošom, áno? Jasne, čas ukáže. Áno, určite. Keď bude dobrý a bude mať na to, určite sa s ním rátať von bude, ale sám dobre vie, že on myslím, že patrí ešte medzi juniorov, keď sa ten juniorský vek posunul do 23 rokov. Tak. A za túto oblasť bude viac menej zodpovedať výkonnému výboru Peter Meško, ktorý určite vieš, bere na starosť juniorskú kategóriu. Jasne, ja iba upresním, že vlastne ty si aktuálne hlavný reprezentačný tréner mužov, Peter Meško je reprezentačný tréner juniorov, alebo bude mať na starosti juniorov, a ženy bude mať na starosti Ľubu Matejčka, tak? Áno, presne, takto to je. Takto bolo v decembri na výkonnom výbore, ale za úlohu som zatiaľ dostal toto ja, pretože tak mi ma poveril terajší prezident doktor Čížek, tak preto mám momentálne najväčší prehľad, ale po 13.1. si každý prevezme svoju kategóriu a bude sa starať o ňu. Jasne, rozumiem. Dobre, tak ja sa spojím s Peťom, spojím sa s Ľubom. Ďakujem pekne za rozhovor, prajem všetko dobré do nového roku a vlastne my sa vidíme toho 13. v Bratislave. Ďakujem, takisto aj ja všetkým čitateľom tvojej web stránky prajem všetko naj v tomto roku a nechcem všetko dariť. Dobre, ďakujem pekne ešte raz a dobrú noc. A ja dobrú noc, ahoj.